S Lianou sme opäť spojili sily a pripravili si pre vás túto zabudnutú klasiku pudingový koláč so smotanou, ale v bezlepkovej verzii. Na korpus si oddeliš žltka a bielka, trošku cukru tam aj tam a vyšľaháš obidve do peny. Sneh pevný, hen na to. Spojíš spolu, premiešaš krátko, pridáš tekuté suroviny, no a nakoniec tam primiešaš bezlepkovú smes cake mix. Cesto dáš na plech, no a medzi tým si uvaríš puding. Liana má nové pudingy a ja som použil takýto karamelový mňami. Normálne v mlieku s cukrom uvaríš puding, navrstvíš potom na koláč a dáš piecť. A takto to po upečení vyzerá. Na vrch rozotrieš len smotanu zmiešanú s cukrom, takto to dozdobíš karamelom, nakrájaš, ja som ešte pridal maliny a nič lepšie neexistuje.